že mi musíš povedať, ako bolo na ženskej jazde v Prahe. Parádne. Ale tak, lebo si u ľudí si zafixovaná ako dobrá matka a skvelá manželka, tak vieš, keď tu bola ženská jazda, tak teraz máš šancu sa priznať, alebo nikdy. Ďakujem, že mi robíš takéto meno. Boli sme s dievčatami ráno v kostole, v sobotu. No. A potom sme išli aj ste boli nové? Aj spev okolo ste spievali? Zuzka. Hej, Zuzka? Zuzka hrala na orgáne. Tak bol začiatok iba. Potom sme išli do muzea. OK. V Japonsku? Ono co komu taký. Ono co? Ono co komu taký. Ono co komu? Ono co komu taký nejaký, metro, námete, repliky, ďakujem. Takže sme vlastne prechádzali po celom mestu. Aha. Pani Zuzanou? A nakoniec sme skončili v kine. Aha. A tam aj pivo čapovali? Pivo? Čo pivo? Daj na to. Či nám tak trebalo. Ale Dobre bolo. bolo výborne, bolo to veľmi slušné. Aha. Všetkej počastosti. No veď čekal to. Ale dala som si 2 kávy, tak nemám okej čisto. Dobre ste, ľúbite sa mi. Pekne ste to zahrali. Mi dala na pery taký rúž. Jak sa to volá, Zuzi? Plamper. Plamper. Že budeme mať za chvíľku Kucharenko. To je akože tielné? Z väčší pery. Fakt? budeme mať 2 párky. Pozeraj. Už to ide? Už to ide? Počkej to. Aj ty to máš, Tereska? No nejde, lebo musíš si brať... Ty, láska, ale už sa mi zdá, že už... Ty, kokos. Aj na prsia si to daj. A ty na tuto. Jaj, to je ťažký život, že? Ale teraz... Ježiš, na kamere ešte lepšie vidno to okno, Zuzka. Koho? To okno ešte lepšie vidno na kamere. Jasné je, že? Aha. Máš aj otázky nejaké, či len nakrúcaš? Kde sa nachádzaš? Nachádzam? Neviem, v centre Prahy, ale neviem, že kde sme. Že čo to je. Ale viem, že som za ťažného koňa. Som takzvaný ťažný kôň. A ideme sa pozrieť teraz do hračkárstva veľkého, kde že vraj sú aj kolotoče. Čak, Tereska? Hej, je to na taký štýl, jak je sám doma. Fakt? Mhm. Tak ideme to tam skontrolovať, že... Naši sprievodcovie. Áno. A čo máte dneska v pláne? Dnes máme v pláne, okrem toho, že budeme s vami, tak večer ideme hrať futbal na Letnou, ale jo, a pak pôjdeme na pivko. Tak dúfam, že nestrojíš hambu slovenskému národu. Jaj, prečo mám liverpoolský dres, takže keď tak iba Liverpool, Slováci sú v tom nevinne. Kde býva Zuzka a Luky? Marinka nekobil. Áno, a Míra kde býva? A my? My bývame v Almači. A dedo? Dedo býva v Petržalke. A Starky? Starky býva v Handlovej. No teda, super. Mamička, Áno? môžem si to vybrať nejaké babiky? Nie. A prečo? O, toto je také ono, cigorské. Ideme do takého iného, dobre? Do takého krajšieho. Nie? Marina, ahoj. Čau. Tohle domu hraček jsem chodil ještě já s babičkou. No, veď hovorím. Ako to bolo s príbehom, keď si volala do rádia prvýkrát v živote? Že tu je Janinka. Že kto tam je? Že Janinka. Aha. A on, že Janinka je, že nie je Janinka. Takže Jana. Nie je Janinka. Aha. Tak ste sa najprv 6 minút dohadovali, hej? A ja potom som vyhrala kadičo. OK. A sme išli zájazd s vrtuľníkom nad Bratislavou. Fakt? No. Si vyhrávala v rádiách takéto A ceny? to bolo ešte to rádio, počkaj, Rock FM? No. Áno, hej, aj takých tých... Ješkovcov? Ješkov, áno, tú rodinu Ješkovcov. Tátuš, Matúš. Áno. Ješko, Deško. Áno. A neviem ešte, ak sa volali, ale ďalej. No dobre, už sa blížime k tomu... Ó, teda. Star Wars. Čo si? Uej!
radosť. Koľko love sa to asi tak minie? To uvidíme dneska, koľko dáne z penieženky. Keby bol problém, tak máme ešte tvoje okuliare v zálohe. To je pre princezné však. Krásny. Nabil som to za 2 kg, ale že dá sa aj za liter, aj za 5000 sa dá dobiť kredit. Na tie atrakcie? No, že ich tu je veľa. A že keby sme chceli ísť na bager, alebo také, tak vrajím, že máme dceru, ona že hele, a víte, jak holčičky na to idou, tak si musím asi zaostrať bager a budem najväčší hrdina, ne? A keby som mal bager, by som sa ti viacej páčil? Hovnocucky. There goes a sight, there goes a sight. Now there goes a sight from my soul. There goes a sight. Princeznovské oddelenie. Čo to je? I think a fall angel just walked by. Think a fall angel just walked by. Po absolútne únavnom dni v meste majú bratia Česi ešte krásny zvyk, takto v pondelok, a to je, že idú hrať futbal večer. Keep it up. Počkaj, jednu vec inak musíš povedať, že prečo vy v Prahe chodíte v pondelok po krutých víkendoch hrávať futbal? Víš co, je to asi taká fyzická očista. Fyzická? Fyzická očista. Aj psychická? Psychická určite taky. Ale vypotíš to a je ti potom dobre. Jaký zoom. No áno, takže fyzická viac menej, lebo pondelok je to podľa mňa úplne kruté, vieš, ísť hrať nejakú loptovú hru. Však to je terapia šokem, víš. No, dobre, vy ste ďalej od nás, od Slovákov. O 5 rokov ste ďalej minimálne. To my by sme to nedali, my až v stredu sa schopíme z toho celého a začíname s nejakým športom. Takže tak, ideme si zahrať fucík a to ešte ten fucík ideme hrať po pivnom síre. Áno. Kámo, najväčšie, ja neviem, či niekto z vás jedol pivný sír, ale ak nie, to si musíte dať v lokále v Prahe. Buď tí chlapci nebudú s nami chcieť hrať, lebo smrdíme z toho, to je proste, že najväčší kandel, alebo budeme rozrážať útok iba dýchom. Tak uvidíme, že ako to bude. No nič, ideme si trošku zašportovať. Lukáš Matúš. Červený jak ten dres. Shit, Barcelona. Dávno som takto nebehal, aj keď tie tréningy dávam, ale toto je, behačka, trochu veľké risko. Ale je to tu, srdéčko. There goes a sight, there goes a sight.